V 3. kapitole 2. listu Timotejovi apoštol Pavol varuje pred príchodom ťažkých časov v posledných dňoch. Výraz ťažké tu vyjadruje myšlienku značných problémov, ťažkostí a stresových situácií. Predpovedá sa, že tento stav bude charakterizovať koniec vekov. Keď sa hovorí o posledných dňoch, mnohí si bežne predstavujú dramatické a katastrofické udalosti opísané v biblických proroctvách, ako sú 4 jazdci apokalypsy, 1. a 2. šelma zo Zjavenia 13, počiatok bolestí sprevádzaný konfliktmi medzi národmi, nebeské úkazy ako zčernenie slnka a zemeprasúce následky po zatrúbení na 7 poľníc, z ktorých každá ohlasuje vlastnú pohromu. Tieto živé obrazy dominujú v ľudovej predstavivosti o konci sveta. Dnes sa však zameriame na jemnejšie zmeny, o ktorých sa tiež prorokuje, že nastanú. Tieto premeny v našom svete nemusia byť tak vizuálne dramatické alebo okamžite ohromujúce ako kataklizmatické udalosti, často spájané s proroctvami o konci časov. Napriek svojej menej nápadnej povahe sú tieto zmeny hlboké a postupne pretvárajú náš svet spôsobmi, ktoré sú rovnako závažné ako všeobecne známejšie znamenia posledných dní. Vo svojich spisoch, konkrétne v kontexte diskusie o ťažkých časoch, sa apoštol Pavol nezameriava na vonkajšie katastrofy, ktoré by mohli postihnúť ľudstvo, ako sú vojny, hladomory či choroby, ale na morálny a etický úpadok v samotnej spoločnosti. Pavol kladie dôraz na charakter a správanie ľudí, pričom poukazuje na obdobie vyznačené nie fyzickými skúškami sužujúcimi telo, ale hlbokou morálnou a duchovnou krízou. Poukazuje na degeneráciu smerom k rozsiahlej skazenosti a zvrátenosti, pričom nachádza paralely s historickými epizódami významného morálneho zlyhania, ako bola hriešnosť v Sodome a Gomore, rozsiahla korupcia v Noémových časoch a vzbura v Babylone. Tieto odkazy slúžia na ilustráciu hĺbky ľudskej skazenosti, ktorá definuje posledné dni. Pavol naznačuje, že tento vrchol hriechu a morálneho úpadku, pripomínajúci najhoršie momenty biblickej histórie, charakterizuje éru, ktorú práve žijeme. Toto je éra, ktorú nazýva poslednými dňami alebo ťažkými časmi. Čas nedefinovaný vonkajšími útrapami, ktoré postihujú ľudstvo, ale hlbokou vnútornou krízou charakteru a morálky. Podľa Pavla je to práve tento morálny a duchovný úpadok, ktorý skutočne charakterizuje nebezpečnú povahu časov, ktoré dnes prežívame a ktorých sme svedkami. 2. list Timotejovi 3, 1-7. Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú ťažké časy. Ľudia budú totiž sebeckí, milovníci peňazí, vystatovační, pyšní, rúhači, neposlušní voči rodičom, nevďační, bezbožní, bezcitní, nezmierliví, ohovárači, nezdržanliví, suroví, bez lásky k dobru, zradcovia, prkí, nadutí, milujúci viac rozkoše ako Boha, budú mať výzor náboženstva, ale jej moc budú popierať. Od tých sa odvracaj, lebo k ním patria tí, čo sa vkrádajú do domov a podmaňujú si ľahké ženy, obťažené hriechmi a hnané rôznymi žiadostivosťami, ktoré sa stále učia a nikdy nemôžu dospieť k poznaniu pravdy. Poprvé, milovníci seba samých. V kontexte posledných dní sa zdôrazňuje hlboký posun v spoločenských hodnotách s obratom k bujujúcemu sebectvu. Táto éra sa vyznačuje extrémnym zameraním na vlastné ja, čo možno zhrnúť do postoja len ja. Takéto sebectvo predstavuje výrazný odklon od komunitného a na Boha zameraného života, aký bol pre ľudstvo zamýšľaný. Prevaha sebectva sa prejavuje v rôznych vzťahoch a narúša tak tradičné roly a očakávania. Napríklad predstava sebeckej matky je v rozpore s prirodzenou nezištnosťou, ktorá sa očakáva v rodičovstve. Podobne aj sebecké správanie manželov podkopáva partnerstvo a vzájomnú podporu, ktoré sú úplným základom manželstva. Tento posun k zameranosti na seba je v priamom rozpore s biblickým prikázaním milovať svojho blížneho ako seba samého. Tento princíp zdôrazňuje dôležitosť vzájomnej starostlivosti a empatie v rámci spoločenstva. Ježiš Kristus toto prikázanie zdôraznil prostredníctvom podobenstva o milosrdnom Samaritánovi, ktoré slúži ako kritika sebectva a výzva k súcitu. V
tomto podobenstve kňaz aj levita ignorujú muža v zúfalej núdzi a uprednostňujú svoje vlastné záujmy pred jeho blahom. Ich konanie ostro kontrastuje so skutkom milosrdného Samaritána, ktorý prejavuje skutočnú lásku k blížnemu tým, že zranenému mužovi poskytuje okamžitú a nezištnú pomoc. Tento príbeh nielenže ilustruje podstatu skutočného súcitu, ale zároveň nás vyzýva zamyslieť sa nad dôležitosťou klásť potreby druhých na úroveň našich, či dokonca predne. Dnešná spoločnosť často uprednostňuje individualizmus a vlastné záujmy, čo predstavuje vážnu výzvu pre biblické ideály spoločenstva a vzájomnej pomoci. Toto zameranie je v rozpore s Ježišovým učením a príkladom milosrdného Samaritána, ktoré nabádajú k životu zasvetenému nie sebe samému, ale blahu a starostlivosti o druhých. Takýto život odráža podstatu lásky a spolupatričnosti, ktorá bola pre ľudstvo zamýšľaná. Otázka sebectva sa v tomto kontexte javia ako ústredný problém. Ak by sa niekto pýtal na zdroj väčšiny osobných problémov, častou odpoveďou by pravdepodobne bolo označenie sebeckého konania iných za jeden z hlavných faktorov. Toto pozorovanie však poukazuje na hĺbšiu pravdu. Sebectvo leží v samom srdci mnohých našich hriechov a problémov. Pokušenie, ktoré zviedlo Evu v záhrade Edenu, ako to opisuje Biblia, pramenilo z túžby povýšiť sa, čo odráža základnú podstatu sebectva. Toto zameranie na seba nielenže poháňa naše hriechy, ale prináša do našich životov aj ťažkosti a bráni nám schopnosti naplno sa tešiť zo života. Núti nás uzatvárať sa do seba a hľadať ochranu prostredníctvom izolácie a dištancovaním sa od ostatných. Existuje však cesta, ako toto všade prítomné sebectvo prekonať. Neustále si pripomínať perspektívu večnosti. Uvedomenie si, že našim konečným cieľom je nebo, kde budeme v Pánovej prítomnosti a vstúpime do brán nebeského mesta, môže presunúť našu pozornosť od sebeckých postojov k nezištnejším spôsobom života. Toto očakávanie nebeskej hlávy nás pozbudzuje, aby sme sa vymanili z reťazí sebectva a inšpiruje nás žiť v súlade s valohami lásky, spolupatričnosti a vzájomnej podpory. Po druhé, milovníci peňazí. Honba za bohatstvom je odveký fenomén. V tomto svete však možnosti, ako sa hnať za peniazmi, dosiahli bezprecedentnú úroveň. Celosvetovo panuje rozsiahly hon za hromadením majetku, pričom mnohí ľudia v sebe živia túžbu zbohatnúť a vlastniť toľko peňazí, ako si len zmyslia. Hoči samotné peniaze sú neutrálne, je to práve nadmerná láska k peniazom a honba za bohatstvom akýmikoľvek prostriedkami, ekonc aj na úkor iných, čo sa stáva hlbokým morálnym problémom. Táto prehnaná túžba môže viesť jednotlivcov k páchaniu veľkého zla, vrátane násilia voči iným v ich ceste za finančným ziskom. Biblia sa k tomuto problému vyjadruje priamo a v prvom liste Timotejovi 6:10 uvádza, že láska k peniazom je koreňom všetkého zla. Toto posolstvo zdôrazňuje, ako môže neprimerané zameranie na bohatstvo viesť ľudí k zblúdeniu od viery a v konečnom dôsledku si spôsobiť neustiteľné utrpenie. Text zdôrazňuje, že hoci úsilie o úspech nie je samo o sebe nesprávne, stáva sa problematickým v ten moment, keď zatieni naše spirituálne a morálne hodnoty. Výzva k spokojnosti je ústrednou témou biblického učenia. Boh nás pozbudzuje, aby sme našli spokojnosť v tom, čo máme, a pripomína nám svoju neustálu prítomnosť a neustájúcu starostlivosť, keďže sľubuje, že nás nikdy neopustí ani nezanechá. Tento pohľad nemá odradzovať od tvrdej práce alebo ambícií, ale má varovať pred tým, aby sme nedovolili honbe za bohatstvom stať sa našim prvoradým cieľom na úkor nášho spirituálneho blaha. Byť bohatým alebo túžiť po úspechu, vrátane zapojenia sa do práce alebo založenia podniku sa neodsudzuje. Tieto snahy sa cenia a podporujú, čo odráža dôležitosť snahovitosti a zodpovednosti. Kritický problém nastáva v ten moment, keď honba za finančným úspechom vedie k zanedbávaniu spirituálneho zdravia a etických princípov. Ako sa výstižne pýta Markovo Evangelium 8:36, veď čo osohy človeku, keby aj celý svet získal a svojej duši by uškodil? Táto retorická otázka slúži ako silná pripomienka konečnej márnosti uprednostňovania materiálneho bohatstva pred spirituálnou integritou a blahom svojho vlastného ducha. Po tretie, vystatovačný. Chvastanie odráža postoj, pri ktorom sú jednotlivci hrdí na svoje úspechy a často veria, že sú nadradení ostatným.
Toto správanie zahrňa nápadné predvádzanie vlastných úspechov bez toho, aby sa náležite pripísali zásluhy Bohu za to, že im tieto úspechy umožnil dosiahnuť. Pozoruhodné je, že táto tendencia sa neobmedzuje len na sekulárne prostredie. Preniká aj do náboženských kontextov. Niektorí náboženskí vodcovia sa vychvaľujú rastom svojich zborov z hrstky na tisíce či dokonca 100 000 členov bez toho, aby vyjadrili vďačnosť Bohu alebo uznali jeho podiel na ich úspechu. Biblia k tomuto správaniu pristupuje priamo a označuje takýchto jednotlivcov za vystatovačných. Jakubov list 4.16 tento postoj výslovne kritizuje. Vy sa však teraz chválite vo svojej pýche, každá takáto chvála je zlá. Je dôležité, aby sme boli ostražití a dbali na to, aby sme si neosvojili podobný postoj. Podľa Biblie nemá vystatovačnosť, najmä ak opomína uznanie Božej prozrediteľnosti, v živote zameranom na Krista žiadne miesto. Takéto správanie je znakom duchovného úpadku. Hoci nám neprislúcha súdiť iných, písmo v tejto veci poskytuje jasné usmernenie. Boh odrádza od chvastania sa s výnimkou prípadov, keď slúži na jeho oslavu. Prvý list Korinťanom 1.31 tento princíp zhrňa. Preto ako je napísané, kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi. Tento verš nás povzbudzuje, aby sme akýkoľvek sklon k chvastaniu presmerovali na oslavu toho, čo Boh dosiahol naším prostredníctvom. Tým zabezpečíme, že naše pocty budú spojené s vďačnosťou voči nemu a nebudú sa sústrediť na naše ego. Po štvrté, pýcha. Pýcha sa často spája s nadmernou láskou k materiálnemu svetu a jeho pôžitkom. Biblia výslovne varuje pred vytváraním si hlbokého puta k svetským veciam a naznačuje, že takáto pripútanosť je nezlučiteľná s láskou k Bohu. Toto varovanie je výstižne zachytené v 1. Jánovom liste 2.16, ktorý zaraďuje pýchu života medzi nežiaduce črty, ktoré charakterizujú náklonnosť k svetu. Toto miesto písma naznačuje, že posadnutosť svetskými úspechmi a postavením nás môže vzdialiť od Boha a zdôrazňuje, že cestou, ktorú si pre nás Boh praje, je pokora a nie pýcha. Pokora sa vykresľuje ako cnostná alternatíva k pýche a je podmienkou duchovného povýšenia a rastu. Biblia radí najmä mladším ľuďom, aby preukazovali úctu a podriadenosť starším a presadzuje kultúru vzájomného rešpektu a pokory medzi všetkými veriacimi. Tento koncept vzájomnej podriadenosti sa ďalej upevňuje v 1. liste Petrovom 5.5, ktorý všetkým radí, aby sa obliekli do pokory, pretože Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Dôraz na pokoru ako na základnú kresťanskú hodnotu podčiarkuje presvedčenie, že skutočná veľkosť a duchovná zralosť sa dosiahnu vtedy, keď si uvedomíme svoju závislosť od Boha a ceníme iných viac ako seba samých. Tento prístup je nielen v súlade s Božími príkazami, ale podporuje aj spoločenstvo vyznačené láskou, úctou a milosťou, vlastnosťami, ktoré sú v ostrom kontraste so sebectvom a aroganciou, presadzovanými svetskými vlastnosťami. Po piate, rúhači. Rúhanie zahrňa prejavovanie neúcty či pohŕdania posvetným presvedčením náboženstva, vrátane urážania či znevažovania jeho božstva či božstiev. Toto správanie alebo reč, ktorá prejavuje neúctu k Bohu a posvetným veciam, sa považuje za rúhanie. V tvári rúhaniu, najmä keď sa s ním stretávame ako kresťania, nie je odporúčané reagovať posudzovaním alebo odsudzovaním daného jednotlivca. Hoci nám neprislúcha odsudzovať tých, ktorí sa rúhajú, je tu priestor, aby sme sa ohradili a odmietli samotné rúhavné akty. Toto zahrňa vzdelávanie a informovanie ostatných o tom, čo je v súlade s náboženským presvedčením a čo už prekračuje hranicu neúcty. Zdá sa, že v dnešnom svete výskyt rúhania rastie, pričom sa intenzívňujú snahy niektorých spochybniť Božiu existenciu a neúctivo hovoriť o sakrálnych konceptoch. Tento trend podčiarkuje dôležitosť reagovať s trpezlivosťou a porozumením s cieľom objasniť mýlené predstavenia a úctivo čeliť neúcte náboženským presvedčeniam.
keď sa zameriame na vzdelávanie namiesto odsudzovania, máme príležitosť podporiť väčší rešpekt a porozumenie medzi rôznymi presvedčeniami aj napriek rastúcim výzvam voči náboženskej úcte. Po šieste, neposlušný voči rodičom. Medzi prikázaniami, ktoré sú dané v Biblii, vyniká pokyn poslúchať a ctiť si svojich rodičov ako ten, ktorý je výslovne spojený so zasľúbením. Toto prikázanie, zdôraznené v liste Efezanom 6:1-3, inštruuje deti. Deti, poslúchajte svojich rodičov v Pánovi, lebo je to spravodlivé. Cti svojho otca i matku, to je prvé prikázanie s prisľúbením, aby ti bolo dobre a aby si dlho žil na zemi. Táto pasáž nielenže vyzýva k poslušnosti voči rodičom ako k základnej morálnej povinnosti, ale s týmto aktom poslušnosti spája aj požehnanie a sľubuje blaho a dlhý život tým, ktorí toto prikázanie dodržiavajú. Požiadavka poslúchať rodičov odráža univerzálny princíp, ktorý presahuje kultúrne a náboženské hranice a zdôrazňuje úctu, vďačnosť a rešpekt v rámci rodiny. Súčasné správy o extrémnej neposlušnosti, ako sú prípady, keď deti ubližujú svojim rodičom, však podčiarkujú hlboký morálny a spoločenský úpadok. Takéto incidenty slúži ako mrazivé pripomienky víziev, ktorým čelíme v období, ktoré mnohí považujú za posledné dni. V období vyznačovanom sa výrazným odklonom od tradičných hodnôt, nárastom bezprávia a ignorovaním rodinných väzieb. Tento alarmujúci trend nielenže poukazuje na potrebu opätovného prihlásenia sa k základným hodnotám úcty a rešpektu v rodinách, ale signalizuje aj širšiu spoločenskú potrebu riešiť hĺbšie problémy, ktoré k takýmto extrémnym činom neposlušnosti prispievajú. Podčiarkuje to dôležitosť vyučovania a vštepovania úcty k rodičom a starším, čo je nevyhnutné pre blaho jednotlivcov i celej spoločnosti. Po 7. Nevďačný. Biblia zdôrazňuje dôležitosť vďačnosti a nariaďuje veriacim, aby vzdávali vďaky za každých okolností, pretože to odráža Božiu vôľu pre náš život. Tento princíp je vyjadrený v prvom liste Solunčanom 5:18, kde sa uvádza: Pri všetkom vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa v Kristovi Ježišovi pre vás. Takéto usmernenie podčiarkuje očakávanie, že vďačnosť by mala prenikať každým aspektom života veriaceho a zrkadliť príklad, ktorý nám dal Ježiš Kristus. Príkladom toho je príbeh o 10 malomocných, z ktorých sa len jeden vrátil, aby vyjadril Ježišovi vďačnosť za svoje uzdravenie. Toto gesto Ježiš pochválil, pretože ním dotyčný uznal Božiu milosť. Naopak, sklon sťažovať sa je vo svete veľmi rozšírený, a to aj medzi tými, ktorí boli Bohom bohato požehnaní. Tento postoj odhaľuje nedostatok vnímania alebo ocenenia prijatých požehnaní, čo dokazuje odklon od biblickej výzvy k vďačnosti. Namiesto podliehania úzkosti, starostiam alebo sťažnostiam, písmo radí veriacim, aby pristupovali k Bohu s vďačnosťou. List Filipanom 4:6 tento prístup zhrňa: O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou, prosbou a so vzdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. Táto pasáž zdôrazňuje transformujúcu silu vďačnosti a naznačuje, že vďačnosť dokáže preorientovať náš pohľad a umožňuje nám sústrediť sa na Božie zaopatrenie a starostlivosť aj v náročných časoch. Biblické napomenutie byť vďačným za každých okolností teda pozýva veriacich k pestovaniu neustáleho vedomia Božej prítomnosti a požehnania v ich životoch, čím sa buduje duch vďačnosti, ktorý presahuje situačné výzvy a je v súlade s tým, čo si pre nás praje Boh. Po 8. Nesvätý, bezbožný. Božia inherentná svätosť a morálna čistota stanovujú štandard, ktorý netoleruje zlo. Aby sme si s ním udržali vzťah, je nevyhnutné, aby sme sa aj my usilovali o svätosť a dištancovali sa od všetkých foriem zla. Toto oddelenie neslúži len na náš úžitok, ale umožňuje nám stať sa nádobami cti, ktoré Boh používa na zjavenie svojej slávy. V kontexte posledných dní však písmo varuje, že hodnota pripisovaná svetosti v kresťanskom živote bude klesať. List Hebrejom 12:14 zdôrazňuje nevyhnutnosť usilovať sa o pokoj a svätosť ako predpoklad na to, aby sme videli Pána,
čím podčiarkuje neoddeliteľnú úlohu svetosti v živote veriaceho. Ďalej, 1. Petrov list 1.14-15 povoláva veriacich k životu v poslušnosti a nalieha na nich, aby sa nevracali k predchádzajúcemu správaniu poháňanému nevedomosťou, ale aby napodobňovali Božiu svetosť vo všetkých aspektoch svojho konania. Tento nadčasový príkaz "Buďte svätí, lebo ja som svätý" je silnou pripomienkou vznešeného povolania, ku ktorému sú kresťania povolaní. Prevaha správania, ktoré je v rozpore s týmto povolaním v súčasnej spoločnosti, sa považuje za znamenie posledných dní, čo značí odklon od noriem svetosti načrtnutých v písmach. Učenie apoštola Pavla, adresované Timotejovi, hoci je špecifické vo svojom bezprostrednom kontexte, je určené pre širšie kresťanské spoločenstvo naprieč všetkými generáciami. Zdôrazňuje vlastnosti, ktoré by nemali mieć miesto v životoch tých, ktorí vyznávajú, že nasledujú Ježiša Krista. Toto nadčasové posolstvo podčiarkuje pretrvávajúcu dôležitosť úsilia o svetosť a čistotu vo svete, ktorý je voči týmto cnostiam čoraz ľahostajný. Pre veriacich je rozpoznanie a dodržiavanie týchto princípov kľúčové, pretože definujú cestu k životu, ktorý ctí Boha a je v súlade s jeho svetou prirodzenosťou.